Vitajte na našom športovom dni. Pripravte sa na svoje miesta. O malú chvíľku začíname. Nie som najlepší, tiež nie som víťaz, čo nevšíma si iných na ceste. Nedržím pohár nad hlavou v cieli, mne stačí, že mám srdce na mieste. Víťazom gratulujeme a špeciálnu cenu za priateľstvo získava Tadeáš. Sice nedobehol do cieľa ako prvý, ale pomohol kamarátke, keď spadla a tým sa stal skutočným hrdinom. Toto je pre teba a vy ostatní pamätajte, skutočný kamarát je ten, ktorý pomôže tomu druhému núdzi. Veľký potles! Mm-hmm.